kromy tancujú, nech pieseň radosti prináša slobodu. Nech jazyk víťazstva zaznieva nad nami, tvoja sláva nás všetkých zatvorí. Dýchni život, dýchni život v nás, dýchni život, vdýchni život v nás, vdýchni život, vdýchni život v nás, vdýchni život, vdýchni život v nás. Štyrostán duchu, vej, aby sme ožili. Štyrostán duchu, vej, aby sme ožili. Nech ruchy počujú a kromy tancujú. Nech pieseň radosti prináša slobodu. Nech hlasok víťazstva zaznieva nad nami a tvoja sláva nás všetkých zatvorí. Všetkých zatvorí. Tvoja sláva nás zatvorí. Vdýchni život, vdýchni život v nás, vdýchni život, vdýchni život v nás, vdýchni život, vdýchni život v nás, vdýchni život, vdýchni život v nás. Ožijú sa tvoja sláva zatvorí. Ožijú sa tvoja sláva zatvorí. Si pre nás zácnejší duša. Zavesuj, vdýchni život, vdýchni život, vdýchni život. Poďte teraz vy. Celé srdce.
aby sme sa dotýkali Pána Boha. A ešte väčšia túžba, aby On sa nás dotkol. Aby sme zažili Jeho prítomnosť medzi nami, Campfest nie je o festivale. Nechcem minúť to, že On, Boh, ktorého celý vesmír mali, sa nás dotkne tu. Campfest je o tom, že Bože, chceme byť v Tvojej prítomnosti, premenení v Tvojej prítomnosti a byť iný. Počul som jedného pastora, ktorý hovoril takú skúsenosť, že už mal dosť takých bežných kresťanských rituálov niečo deň. Je to dobrá vec modliť sa, čítať Božie slovo, super. Je to dobre chodiť do kostola, počúvať Božie slovo. Oveľa viac je to, ak môžeme s Pánom Bohom prežívať aj prítomnosť a všade nám, a v tom, čo som spomínal, aby sme boli s ním. Vzťah je niečo viac, ako len nejaké kroky, nejaká činnosť. A verím, že túžime po tom, že Pán Boh nás tu navštívil. Aby ste boli armáda, ktorá pôjde do celého Slovenska a priniesie evangelistov, kazateľov, prezidentov, predsedov vlády, všetkých tých ľudí, ktorí sú v nejakom poznaní, tam prinesieme evangelium. Ten chlapík, ktorý povedal, Bože, že čokoľvek by to stalo, veľmi odvážna modlitba, čokoľvek by to stalo, prosím na nech som v Tvojej prítomnosti a žijem v Tvojej prítomnosti. A ako som spomínal, ostal paralizovaný jednu noc, nevedel sa hýbať, ale vedel, že Boh je v izbe a pred Jeho majestátom a Jeho slávou bol úplne bezvládny. Ale keď sa ráno zobudil a kázal potom Božie slovo a išiel hovoriť ľuďom o Bohu, všetko sa menilo a Pán Boh dotýkal sa ľudí, uzdravoval, premienil, lebo žil v Božej prítomnosti a nehľadáme skúsenosti.